Čaute ľudia, vítam vás po dlhšej dobe u môjho videa. Chcel by som vám popriať veselé Vianoce, veselé sviatky, aby sa vám darilo, aby ste dostali od Ježiška veľa dobrých vecí a dúfam, že by ste boli zdraví. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. My toto video začali hrozne, pretože nemáme ani zbraň, takže môžeme ako keby livovať. A on má shotgun. Áno, dali sme ho. Vidíte? Toto tu je skill v utekaní. No a mimochodom, ja som vám ešte nepovedal, akú challenge budeme hrať na dnešok. Viete, akú? Dať proste win. To je challenge. Lebo viny tejto sezóne som dal extrémne málokrát. Absolútne sa mi to nedarí. Dal som ho za túto sezónu, že 3-krát. A to není dobré. A mimochodom, pri chatke máte už ďalší bonus a pred gaučom, kde sedí Snoop Dogg a hraje Fortnite, nájdete taký zlatý darček, v ktorom bude Snoop Dogg. Niektorí už ho máte, lebo ste urobili glitch, niektorí ho máte, lebo ste začali hrať skôr, ale ja vám to iba hovorím, že by ste zapli Fortnite. Je to jedno úplne kedy. Nás boss akože dobre nahitoval. V solách zabiť tohto bossa je, keď nemám klamať, ťažké. Prebijeme si na chill. Mimochodom, videá budú vychádzať asi tak za 2 dní jedno, lebo ešte nemám dobrú tú kameru, takže keď budete počuť iný zvuk alebo horšiu kvalitu obrazu, tak to preto, lebo ešte ju nemám nastavenú poradne. That's dead. Kto ma to hitol? Na kľude sa nahylujeme a pôjdeme do zóny. Preto som zistil, že extrémne sa vám oplatí pádať na Demon Dojo. Lebo každú hru skoro, keď hrám mimo video, tak každú hru, keď tam možno vyjde zóna, tak vždycky tam je medailon, že ho proste nikto nezabíja. Ja neviem prečo, napíšte vy prečo, že podľa vás je to ten medailon celkovo aj zbranie dobrý, lebo mytika na pohybovanie je super, čo viac prijať si. Medailon popravde neviem čo robí, a že rýchlejšie prebíjate. A mytika je dobrá. My sa tu nahylujeme ešte, lebo máme čas. A ospravedlňujem sa, že tak dlho nevychádzali videá, lebo som nemal proste kameru.
Takže... A viete, čo som zistil novú funkciu na kamery? Že môžem aj live streamovať. Takže môžeme robiť streamy. Ale zistil som, že to až od 50 odberateľov. Takže dávajte odbery a budeme robiť streamy. Kamo, to je čičis. Tu sa fajtia typci. Pri mne. Dead. Dead. Ostalo nám doslova, že je 1 HP. Ale čo, my sme to zvládli. GG's. A teraz pôjde zóna. A máme Godwood. Škoda, že mi tu toho dala pumpa 33 damage. GG. Zoberieme aj hovo 3-ster air, lebo healy tu nie sú žiadne. Sú tu. Jedno míčko. Toto chceme. Jedno míčko každý chce, ne? Napíšte do komentáru, že chcete jedno míčko. A napíšte do komentáru aj, že čo je pre vás dôležitejšie. Jeden medkit alebo jeden big shield. Pre mňa je to asi big shield, lebo vás nahitujú typci viac do shieldov, než do míčov. Do bielých. Pôjdeme si po forecast, ktorý dáme extrémne rýchlo. Kámo, ani si nevideli, že tu niekto bol. Lebo tie zbrane sú touto sezónou extrémne silné. A preto vždy mám nervy, keď mi proste typek dá na 200 metrov s týmto AR-kom laser. A ja sa ani neobránim proti tomu. Vidíte proste, ja neviem skade. To je tak broken AR-ko. Kámo, kebyže nás toto zabije, tak vypínam tú hru. Vyhodíme medailon, že by... Dobrá technika vyhodiť medailon, nie? Aj keď ten medailon pochybujem, že niekto zoberie. NPCčko nám dá medkit, uvidíte. To bude jasné, pozerajte. Pozerajte. 3-4 medkit. A on aj predáva medkit. Čo tak na mňa pozeráš?
bohužiaľ on nemôže tancovať. Počúvajte, 2 dní alebo 3 vyjde nové video a to, že bude veľmi srandovné, nebojte sa. Bude o trošku dlhšie, ale bude extrémne dobre. Na mňa povedu, viete akú? Takú. Možno niečo z toho máte nápad na budúce video. Ten Deonkar na tak ma furt ešte prenasleduje. A tu je taký broský. Serus. Jak si myslel, že som ešte tam, že? Chudák. Stalo sa niekedy, na ktorým sa spávne ostrov. A mne sa raz stalo, že ten ostrov sa spávnul proste v zóne, že tu dali sa spávnul. A teraz našťastie nie, ale raz sa mi stalo, že sa ostrov proste normálne spávnul v zóne. Nechápem absolútne, že prečo. Ale to som videl už u viacerých youtuberov, meno hráčov celkovo, že sa im to tiež stávalo. Strelia po nás za to. Chlapec je odvážny. To je bot. Menší troll. Kebyže stavia z dreva, to je mŕtvy. A fakt, on je mŕtvy. Jeho to fakt hitlo. Aj mňa. Ale jeho to zabilo skoro. Kamol, benzínka. Takto vyzeral môj 6-vianočný stromček. A takto vyzeral môj. Takto vyzeral môj vianočný stromček. Takto. Tam práve prejel týpek. Tu som počul strelbu. Pre mňa niekto už fajky bossa, to bolo jasné. Má jedno. Kamo, on mi dá za 200 pumpo. On má 44 HP. Už sa nám challenge nepodarila. Ale na ďalšie video sa fakt tešte veľmi.